Dobrý deň, zdravím všetkých. Kupujete alebo predávate rodinný dom? Ak áno, dajte si pozor na to, ako a či máte zapísané priľahlé stavby na liste vlastníctva. Ak kupujúci kupujú dom za vlastné, tak je to všetko OK. Ale v prípade, že berú úver, vedzte, že banky sprísnili kritériá a požadujú zápis vedľajších stavieb na list vlastníctva. A ako to všetko vyzerá v praxi, tak si to poďme pozrieť teraz. Konkrétny príklad. Dom zapísaný na liste vlastníctva, garáž nie. Banka si dala podmienku zapísať garáž na list vlastníctva. Tak sme sa do toho pustili a vedzte, že to nie je jednoduchý ani krátky proces, lebo potrebujete geometrický plán, revíznu správu, zapísať garáž na list vlastníctva a ešte mnoho ďalších vecí. Pre úplnosť treba povedať, že medzi jednotlivými bankami existujú rozdiely a takisto sa rozdielne zapisujú stavby postavené pred rokom 1976 a po roku 1976. Celý tento proces sme zvládli, garáž je zapísaná na liste vlastníctva, dom je predaný. Ak by ste sa náhodou dostali do takejto situácie a nebudete si vedieť rady, kľudne napíšte alebo zavolajte, poradíme vám zadarmo. Dovidopo pri ďalšom videu.